Lažická jaskyňa bola objavená v roku 1922 v júli. Jaskyňu objavil miestny rodák, vtedy ešte študent lesníckej školy v Liptovskom Hrádku, Ondrej Adolf Húska. Pri objavovaní jaskynných priestorov mu pomáhal brat, potom ešte švagor, to bol pán Podlipský, a jeho dobrý priateľ, učiteľ z Prahy Adolf Sommer. Hneď následne na to prišiel do Vašca akademický maliar František Havránek, ktorý sa tiež veľmi zaujímal o prírodné krásy Liptova. Spolupracoval s Ondrejom Húskom, ten ho zobral do jaskyne na prehliadku vtedy už známych jaskynných priestorov. Následne na to pán František Havránek zobral okolie jaskyne do prenajmu od Vážeckého urbáru na 30 rokov. Bol to veľký propagátor turizmu na Liptove. Jaskyňu sprístupnil, podľa jeho údajov bolo to v roku 1928. Ťažko nám teraz hovoriť, čo sa počítalo, čo sa rátalo v tom období za sprístupnenú jaskyňu, keďže niektoré údaje sú aj iné. Najnovšie máme tu údaj rok 1934, keď mala byť jaskyňa sprístupnená. Možno, že tento 34. rok je rokom, kedy jaskyňa bola sprístupnená oficiálne, ale ja si myslím, že už od toho roku 1928 ľudia boli v jaskyni sprevádzaní. Neskôr potom jaskyňa pripadla pod štátnu správu, pod riaditeľstvo cestovného ruchu, a keďže v týchto priestoroch sa sprevádzalo ešte len pri banských karbitkách a petrolejových lampách, v 54. roku jaskyňa bola zatvorená a chodníky boli upravené, niektoré drevené schodištia boli vymenené za betónové a do jaskyne bolo zavedené elektrické osvetlenie. V tom istom roku potom už jaskyňa vlastne v novom svetle privítala ďalších návštevníkov. Vážecká jaskyňa je dlhá 530 metrov, sprístupnených je však len 230, ale aj napriek malým priestorom láka mnohých návštevníkov. Čím predovšetkým je Vážecká jaskyňa známa? Vážecká jaskyňa je známa predovšetkým bohatosťou kvapľovej výzdoby, ktorá je väčšinou snehobiela. Miestami sa nachádza výzdoba sfarbená čiastočne do hneda a to je vlastne dané prímesou hliny, ktorá sa sem dostáva z povrchu jaskynnými komínmi s dažďovou vodou. Na určitých miestach je výzdoba aj sivá až čierna, čo môže byť zapričinené prímesou mangánu vo vápenci, ale môže to byť tiež spôsobené vnútornou kryštalickou štruktúrou tejto výzdoby. Jaskyňa láka turistov tiež bohatými nálezmi kosti jaskynných medveďov. Pred nami sú kosti jaskynných medveďov, ktoré boli nájdené počas sprístupňovania jaskyne. Boli nájdené v nánosoch jaskynej hliny. Niektoré chodby proste museli byť prekopané do hĺbky, aby turisti sa dostali ďalej. Tieto kosti hlina celé tisícročia ukrývala a dobre ich prirodzene konzervovala, preto sa vlastne zachovali v dobrom stave až dodnes. Tu sa nachádzame v zrútenom dome, ktorý je pomenovaný podľa toho, že niekedy dávno, asi pred 10 000 rokmi, došlo tu k zrúteniu stropu jaskyne. Vtedy vlastne končila posledná doba ľadová a aj tu pekne vidno okolo chodníkov veľké vápencové bloky, vápencové platne zrútené zo stropu. Zrútenie bolo vlastne následkom premrzania jaskyne do väčšej hĺbky. Tento útvar je pomenovaný Madonna pod baldachínom. Pred nami je veľký tatranský vodopád, ktorého ľavá časť je sfarbená do biela, to je vlastne čistý vápenec, čistý kalcit, a pravá strana je sfarbená do hneda. Toto je prímes hliny, ktorú sem splavuje dažďová voda z neďalekého povrchu takýmito dierami v strope jaskyne. To sú vlastne jaskynné komíny. Takže vidíme, že aj stalaktitová výzdoba je sfarbená do hneda a mierne zriasnená. Zo stropu jaskyne rozpustnou činnosťou dažďovej vody rastie pomaličky výzdoba. Z vrchu rastú stalaktity, ktoré sú duté
Po celej dĺžke sú duté, sú to vlastne trubičky. Týmto tenučkým ľudové hovoríme husie brčka, medzinárodne sú známe pod názvom makaróny. A rastú veľmi pomaličky, milimeter na dĺžku okolo 10 až 12 rokov. Tu ako svietim môžeme vidieť už staršie stalaktitové útvary, to sú kukuričné šúľky a pod nimi sú osie hniezda. Voda z jaskyného stropu dopadá na dno, kde prináša väčšiu časť vápenca. Všetko sa na strope neusádza. Tam, kde voda neustále dopadá na jedny a tie isté miesta, rastú oproti stalaktitom mohutnejšie a plné stalagmity. Tu vidíme trojčatá, tri zakliaté sestry. Stalaktity a stalagmity pomaličky rastú oproti sebe a po tisícročiach sa spájajú do útvarov, ktoré sú pomenované kvapľové stĺpy alebo stalagnáty. Pred nami sa nachádza útvar zvaný túžba. Keďže týmto dvom kvaplíkom stalaktitu a stalagmitu chýbajú do spojenia asi 4 cm, môže to trvať okolo 300 až 400 rokov, kým sa zrastú. Takže nech sa páči potom, ak mi neveríte, môžete si to prísť skontrolovať. Tu na stene vidíme výzdobu, ktorá je pomenovaná jaskynné mlieko alebo smotánka. Je to veľmi kvalitné mliečko, neskazí sa, neskysne, ale je len pre oči, nie pre ústa. Tento priestor je pomenovaný na počesť objaviteľa jaskyne Húsková sieň. Vpredu vidíme hustý kvapľový prales a tu bližšie k nám stojí mohutnejší stalagnát, ktorého vek sa odhaduje zhruba na 60 tisíc rokov. Jaskyňa je zaujímavá aj tým, že sa tu nachádza veľa krivých povychyľovaných kvapľov, ako napríklad tu. Nachádzame sa v jazierkovej sieni, ktorá je pomenovaná podľa malých kaskádových jazierok. Podľa tvaru tejto hrádze boli jazierka pomenované hadie. V tomto priestore môžeme si pozrieť aj ďalší zaujímavý typ jaskynej výzdoby, a to sú jaskynné záclonky. Tie sú plné, pomaličky rastú, pretože ako u stromu letokruhy pribúdajú k týmto záclonkám vrstvička za vrstvičkou jemné nánosy vápenca. V tomto priestore na koncoch zácloniek väčšinou rastú stalaktity, ale tie sú už duté. Kvapľová výzdoba v tejto jaskyni, ako aj v ostatných, je veľmi krehká, pretože je to vlastne kryštalický kalcit. Niektoré kvaplíky, hlavne stalaktity, majú pekný zvuk. Výzdobu chránime v tejto jaskyni ochrannými sieťkami, ochranným pletivom, lebo počas histórie tejto jaskyne zaznamenali sme viacero prípadov, keď návštevníci poškodili kvapľovú výzdobu, alebo proste ľudia, ktorí sa do jaskyne vlámali, poškodzovali kvapľovú výzdobu už potom vlastne nekontrolovane. Vystúpili sme si do galérie, čo je vlastne najvyššie položená sprístupnená časť jaskyne. A nad našimi hlavami je toho vápenca už troška viac, je to okolo 25 metrov vápencových platní. A nad nimi je v ohrade mladý borovicový les. Tu ako svietim, v tejto časti začína nesprístupnená chodba, ktorá je jedna z najdlhších v tejto jaskyni. Má dĺžku okolo 80 metrov. Končí asi trikrát väčším priestorom, ako je tento, v ktorom sa nachádzame. No a v takýchto častiach jaskyne, kde je ticho, tma, zvyknú zimovať netopiere. Keďže táto jaskyňa bola vytváraná podzemnou riečkou, prítokom rieky Bielý Váh, možno sledovať činnosť tejto vody po celej prehliadkovej trase. Väčšinou na strope chodieb vidno tektonickú poruchu, po ktorej boli chodby vytvárané. Takže väčšinou v jaskyniach, ktoré sú riečného pôvodu,
Chodby sú vytvárané po poruchách vo vápenci v priesakových jaskyniach. Po poruchách vo vápenci vytvára voda chodby, ktoré sú ale veľmi úzke a vysoké. Na križovatke dvoch alebo viacerých takýchto poruch vznikajú tzv. Jaskynné dómy. Zostúpili sme si do najnižšie položenej sprístupnenej chodby do kostnice, ktorá vlastne bola celá prekopaná v nánose hliny a v tejto chodbe bolo nájdené najväčšie množstvo kostí jaskyných medveďov. Niečo z toho, čo bolo nájdené, vidíme pred nami vo vitríne. Sú tu aj dve mohutné lebky, ktoré sa dosť líšia od lebky súčasných hnedých medveďov, hlavne týmto nosovým skosom. Hnedý medveď má tú lebku plochu. Vidíme tu časť stavcov z chrbtice, veľké hnáty z končatín a očné zuby. Niektoré, ktoré som premeral, dosahujú dĺžku okolo 10 až 12 cm. Aká je návštevnosť Važeckej jaskyne? Návštevnosť Važeckej jaskyne samozrejme není každý rok rovnaká, návštevnosť kolíše, ale pokiaľ to môžem porovnať za to obdobie, ktoré tu pracujem ja, to je už vyše 16 rokov, minimálna návštevnosť bola 20 500 ľudí a maximálna niečo vyše 32 000 ľudí.